Ahojte, dneska tu máme znova papírové balíčky. Prepáčte, že som tak dlho nenatáčala žiadne papírové balíčky, ale nedalo sa mi, takže dneska tu máme ďalšie video, druhé, a dneska vyjdú dva videá. Dneska vyjde haul zo Sheinu a toto. A dneska som bola pri dentálnej a mám takéto zuby. Musím sa riadne nestarať, aby sme nemuseli vrtať nič. Tento vzadu. No. Spesknuté pery. Ale to asi nevadí. Kurva to bolí. Ale poďme na to. 3, 2, 1. Takže poďme si vybrať balíčky. A prepáčte, že mi nevidno riadne hlavu. Ale prepáčte. Takže poďme si vybrať. Takže máme tu aj jednu novú kolekciu, to je táto mašličky. A z nej si vyberieme jeden balíček, čo ja viem, tento. No, držíme na bok. A inak, keď bude nové video, tak bude aj nová kolekcia. No, vždycky. Aspoň jedna. Takúto. Z týchto zmrzlín si vyberieme, čo ja viem, túto strednú. Týchto ABCD si vyberieme, čo je túto. Takto jednu. Som ju ako zamotala. Dobre, už to mám. Odložíme ich. Z týchto okuliarov si vyberieme tiež túto strednú. Nie, to sú dve. Takto, túto. Dobre. Takže 3, 2, 1. Budem tu mať pripravené zošit. Tu je a bude to už celé rozložené. Takže 3, 2, 1. Takže už tu máme, ahojte znova. Chcem sa ukázať, čo som vyrobila. To časopis Fixa. Spravím takéto úlohy. A rôzne zaujímavosti. To je vtip. To je zaujímavosť obsah, tu je výživka, no rôzne veci. No, takže, a to bude taká, neviem prečo, čo som vyrobila. Takže môžeme ísť na to. Takže ako prvé som si zvolila okuliare, takže tento balíček. A ideme si ho rozstrihnúť našimi krásnymi nožičkami. Ja vždyňku zo zadu, ja to tam budú okuliare. Zo zadu vidno, počkajte. Takže takto. Tuto tu iba kus to vidno, takže ideme si to pozrieť. A je to takéto ohnivé. Je to 5. Máte to kus naopak? Nevadí. To 5. Odlepíme. A nalepíme na 5. Už máme dvoje. Takže ideme na ďalšie. Ako ďalšie tu máme tieto zmrzliny. A tu sme si balíček vybrali tento. Takže si ho rozstrihneme. Máme tam takúto mrkvovú zmrzlinu alebo marhuľovú, neviem, aj s takýmito zelenými cukríkmi. A je to jednotka. Super. Takto. Máme už takéto. Máme takéto a ideme na ďalšie. Ako ďalšie tu máme tieto písmenka. Poďme si ich rozbaliť. A prepáčte, že tu máte takto naopak, ale to sa ťažko natáča. Lebo naopak. Dobre. Aj to sa to dosť ťažko natáča. Takže v ďalšom balíčku máme čo?
Takže to je balíček. Ale môj najkrajší balíček je tento. A máme tam R. A je to trojka. Dobre. Takže napíme si to na trojku. Dobre, odišiel. To bol môj ocko. Takže ideme na posledné. Takže sme naspäť a ideme na posledný balíček. Je to takto. Ideme si ho rozstrihnúť. Počkajte. Tak. A tu je to. Ježiš, tu je to miniatúrna. Tu je takáto miniatúrna mašlička. Joj, takáto krásna miniatúrna mašlička. Tak to ešte raz. A je to dvojko, joj, to je mega pekné. Ale poviem vám jednu vec. Jednotka je mega veľká. Dobre. Už tu držím. To nevadí. Takže, ak sa vám toto video páčilo, zanechajte prosím like aj odber. A môžete dať srdiečko, ak sa vám toto páčilo. A ďakujem za sledovanie. Ešte si ukážem, čo naši dneska všetko mali. Toto peknú mašličku. Nejaké z toho slovo. Zmrzlinu novú. A takéto okuliare. Vidíme sa znova na budúce. Čauky, mňauky.